Podnikatelia si nevypýtajú faktúru pri kúpe tovaru nad 400 eur. Jednou z výhod platiteľov DPH je, že si môžu odpočítať DPH z nakúpených tovarov alebo služieb. Ak ste platiteľom DPH, s týmto automaticky rátate a na ceny sa pozeráte spôsobom, že pre vás platí cena bez DPH, čiže pre vás je tovar alebo služba lacnejšia a vo finále vlastne ušetríte. Aké je však nepríjemné, ak doklady odovzdáte účtovníčke a tá vám zavolá, že si DPH z niektorého bločku nemôžete odpočítať, lebo ste si nevypýtali faktúru. Prečo? V tomto videu si vysvetlíme jednoduchú, ale veľmi dôležitú vec ohľadom DPH. Kedy si môžete odpočítať DPH a kedy nie, ak si kúpite tovar alebo službu a dokladom o kúpe je len pokladničný bloček z registračnej pokladnice. Hovorí sa, že kto nič nerobí, nič nepokazí. No prečo by ste sa nemohli poučiť z chýb iných a vyvarovať sa ich? Zozbierali sme najčastejšie chyby, ktorých sa podnikatelia dopúšťajú a niektoré vás môžu stať nemalé peniaze. Poučte sa z nich a nezabudnite, že za dodržiavanie zákonov zodpovedá podnikateľ a nie jeho účtovníčka. Ak ste platiteľom DPH, môžete si odpočítať DPH z nakúpeného tovaru alebo služby, ak ste ich nakúpili v súvislosti s vašim podnikaním. Potrebujete však mať doklad, či už faktúru, alebo zjednodušenú faktúru, čiže bloček z registračnej pokladnice, ktorý dostanete, ak platíte v hotovosti alebo kartou. Ale pozor, právo na odpočet nie je automatické. Ak nákup vrátane DPH, čiže celková cena tovaru, presiahne 400 eur, bloček z registračnej pokladnice už nepostačuje na to, aby ste si odpočítali DPH. Čo to znamená v praxi? Ak nakupujete za sumu nad 400 eur vrátane DPH, požiadajte dodávateľa o vystavenie riadnej faktúry v súlade so zákonom o DPH, ktorá obsahuje všetky požadované údaje, aby ste si DPH mohli odpočítať. Len s takouto faktúrou máte nárok na odpočet DPH a z bločku nad túto hodnotu nie je možné uplatniť DPH, respektíve odpočítať si ju. Táto suma platí od 1. januára 2025 a ako som už povedala, platí pri platbe hotovosti aj pri platbe kartou. Len pre informáciu doplním, že do 31. decembra 2024 platil vyšší limit pri platbe v hotovosti 1000 eur a pri platbe kartou 1600 eur. Takže ako vidíte, tento limit sa v oboch prípadoch výrazne znížil. Povedzme si príklad. Podnikateľ, platiteľ DPH, si kúpi napríklad kancelárskú stoličku za 450 eur vrátane DPH. Zaplatí v hotovosti a pokladnička mu vystaví len bloček z kasy. Tu nastáva problém, pretože suma je nad 400 eur. Tento bloček už nie je z hľadiska zákona doklad, ktorý postačuje na odpočet DPH. Výsledok, ak si nevypýta riadnu faktúru, tak DPH z tohto nákupu si nemôže odpočítať. Ak by stolička stála napríklad 300 eur a dostane pokladničný bloček, tak si DPH odpočítať môže, pokiaľ splní ostatné podmienky zákona. Možno sa pýtate, prečo si máte faktúru od obchodníka žiadať vy, prečo vám ju nedá automaticky? Pretože to nie je jeho povinnosť. Obchodník vám musí dať doklad a tým, že vám dá doklad z registračky, si svoju povinnosť splnil. Navyše nemá odkiaľ vedieť, že tovar alebo služba vám bude slúžiť na podnikanie, respektíve, že je to nákup na firmu. Preto ani v zákone nie je napísané, že je povinný automaticky vám faktúru dať. Táto povinnosť teda padá na vás, to vy si musíte faktúru pýtať. Takže ako postupovať, aby ste neurobili chybu, kvôli ktorej si nebudete môcť DPH odpočítať? Vždy pri nákupe sledujte, či je celková suma nákupu vrátane DPH nad alebo pod 400 eur. Ak je to nad 400 eur, nezabudnite žiadať faktúru ešte predtým, než zaplatíte, pretože po uhradení tovaru alebo služby, keď už dostanete bloček z registračky, sa môže stať, že vám obchodník nebude chcieť faktúru vystaviť. Uistite sa, že faktúra má všetky náležitosti. Vychytávka od nás. Ak nakupujete naraz viacero tovarov, ktorých suma presiahne tento limit, môžete si dať nablokovať tento nákup na viac bločkov, ktorých suma tento limit nepresiahne. To sa samozrejme nedá, ak kupujete jednu vec drahšiu než 400 eur, ale ak je ich viac, môžete ich rozdeliť na dve či viac častí, respektíve bločkov. Čo sa stane s bločkom nad 400 eur? Ak ste náhodou nesplnili podmienku limitu a nemáte faktúru, len bloček, DPH si neodpočítate, ale nákup bude daňovým výdavkom. Samozrejme za predpokladu, že sú splnené podmienky podľa zákona o daní z príjmov. Doklad preto nevyhadzujte a dajte ho vašej účtovničke na zaúčtovanie. Aké ďalšie chyby podnikatelia robia, sa dozviete v ďalších videách.
Sledujte náš kanál a dajte odber, aby vám žiadne video neušlo.